So želaním príjemného nedeľného dňa pozývam vás do našej spoločnosti. Počítame teda 7. júnový deň, v týždni za nami. Jar nám učarila krásnym počasím a tento týždeň nám priniesol aj rad udalostí, ktorým sa venujeme v dnešnom vysielaní. Teda v dnešnom vysielaní bude dominovať mladosť a radosť. Zavedieme vás do divadelnej krajiny trikrát na festival Tancuj, tancuj, tiež na festival Roztancovaná mladosť. Predstavíme vám aj mladých úspešných ochotníkov, podnikateľov. Nevystane ani náboženská časť relácie Hrad pre pevný. Môj život sa pohybuje od jednej masky po druhu. Tak je to vraj v divadle, v tej zázračnej krajine, do ktorej každý rok na dosky, ktoré svet znamenajú, prichádzajú malí, veľkí herci. Tak, poďme do divadla. Poďme do divadla. No, tak poďme. Sviatok divadla pre deti. Divadelná prehliadka trikrát začal sa v piatok, keď divadelná krajina otvorila brány po 22. krát. Okrem hercov a bábok prehliadku otvorili predstavitelia organizátorov z obce Stará Pazova námestník Goran Savič, aby sa deti naučili hrať na javisku a potom aj v živote, ktorý je veľké divadlo, zaželala Anna Tomanová Makanová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Do divadelnej krajiny vstúpila baba Dlína, ktorá mala plné ruky práce. Cítim sa ako v raji, naozaj. Je tu toľko detí a všetci sú to už naši kamaráti, divadelníci, herci. Dokonca ma chcú aj mnohé veci o divadle naučiť. A za odmenu ich ja učím rôzne čertoviny. Výborne, takto sa deti zabávajú medzi predstaveniami, ktorých je na tohto ročnej prehliadke ozaj veľa. Ako sa Monika Necpalová cíti v Starej Pazove ako baba Dlína? Ja sa tiež cítim veľmi dobre v Pazove. Myslím, že je tu veľa šikovných ľudí, ktorí sa podieľajú na organizácii festivalu a zároveň veľa šikovných detí zo Starej Pazovy, ale aj z celej Vojvodiny, ktoré sem prichádzajú a dokazujú ten svoj nieľahký herecký chlebík a kumšt. Prvé predstavenie Mesačný bál bolo hostujúce zo Slovenského vojvodinského divadla z Banského Petrovca. Zahrala Monika Necpálová. Potom toto divadlo predviedlo prvé súťažné predstavenie, kde bolo, tam bolo. Pokúsili sme sa zistiť, čo to do divadla deti láka. Mne sa najviac na divadle páči, keď hráme. Ako aj dnes, čo som hral Gazda a Miša v divadelnej hre, kde bolo, tam bolo. Nepáči sa mi na divadle to, že máme veľmi veľa prób, ale to všetko jedno ide s druhým. No páči sa mi tak priznať tento festival. Je to tu veľmi veľa súborov, ktorí sa súťažia. V lani som bol dostal prvú cenu za mužskú postavu aj tak. Čo sa ti najviac páči na divadle? Že sa tam kamarátime, chodíme na zájazdy, na súťaženia. Nie je náročné naučiť sa toľko textov? A časom sa to naučí. A tento festival ti ako ostane možno spomienka? No, v lani sme vyhrali prvé miesto, išli sme ako odmenu na Slovensko a... Bolo to pre vás motiváciou? Aj teraz sa tešíš možno na nejakú odmenu? Teším sa. Prečo sa ti páči divadlo? Pretože som tedy herečka a aj pekne sa družíme. Selenčania predviedli dve predstavenia. Lomi drevo, hra o slovenských obroch a len pekne. Ja mám rada divadlo. Už keď sa z divadla hrajú na škole, tak v každom som učinkovala doteraz. A toto je moje zadné divadlo na základnej škole, tak potom mi bolo pekne hrať. A prvá odmena či? Za herecký výkon. Tak. Je to prvá odmena či nie? Nie, aj v lani som tiež získala. Koľko si rokov v divadle, čo ťa tam tak láka? V divadle som už, ja si myslím, asi 4 roky. A láka ma to, že sa môžeme pekne aj obliezť, aj vždy sú tu
dobré pocity, keď sa niečo získa, potom, že vždy ideme niekde navštevovať druhé dediny, že im môžeme predniesť druhým deťom naše divadlo a predstaviť našu školu. Je niečo, čo sa ti v divadle nepáči? Nie, všetko je tak, ako čo by malo byť. Do divadla radi chodívam. Čo ťa to v divadle láka? Čo sa ti v divadle páči, nepáči? Všetko sa mi predsa páči v tom divadle. Nie mi ani núde chodí na to divadle, aké máme proby, aj to všetko. Všetko mi je pekné v tom divadle. Slavon, ty by si chcel byť herec potom, tak? Pa, ak by sa mi ukázala nejaká možno. Áno, potom mi môžem chcel. Chcel by si hrať vo veľkom divadle, alebo si možno už aj vo veľkom divadle hral? Nie, som vo veľkom, len v tomto. Prečo som tu 2 roky, či možno aj rok, len do divadle. A pokračovať budeš ďalej? Áno, budem. Ako sa vám tu v Starej Pazove pozdáva? Je dosť veľmi pekne, aj všetko tak. Ja som tu už po tretíkrát a vždy sa oduševním. Staropazovčania zo školy hrdinu Janka Čmelíka predviedli predstavenie 3 príbehy. Veľmi rada chodím do divadla. Čo sa vám v divadle páči? Páči sa mi, ako deti hrajú. Aj dobrá atmosféra. A tebe čo sa v divadle páči? Predstavenia, všetko. Hrala si už v niektorom divadle? Áno. A kde je lepšie, v hľadisku alebo na scéne? Aj tam. Ty si hrala v divadle? Áno. A kde je lepšie? Na scéne. Prečo? Cítim sa lepšie. A čo ťa to k divadlu láka? Mám rada, keď vidím deti ako glumia a že všetci trieskajú. A teba? Páči sa mi, keď všetci hľadia do mňa a ja hrávam ja podúre. A prehliadka 3x sa vám páči takáto, aká je? Áno. Najviac sa mi páči, že sú tu len Slováci. A tebe? Taktiež. Páči sa vám toto divadielko, ktoré práve teraz prebieha? Áno. Do divadelnej krajiny predstavenie Soľ nad zlato priniesli deti z predškolskej ustanovy z Nepoletárac. Príbeh o slnku predviedli deti zo Slovenského kultúrneho strediska Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu a maľovanú abecedu Bospelí pre deti z divadla VHV z Bárskeho Petrovca. S deťmi usilovne pracujú učiteľky či profesorky, režisérky. A nie je to ľahko. To najťažšie. Asi disciplína, aj to, že ich je veľa. A potom troška nám to ťažšie ide, to dokazovanie, ale dokonca to veľmi pekne dopadne, najmä tedy, keď sú tu aj úspechy vojaké. Potom aj tie deti, keď idú s vojakou odmenou, s tým diplomom domov, potom stojí to za to, aj tých pol roka, aj koľko robíme, znamená, potom sa to ako padne do úzadia a potom to vyvrcholivo ako ten dobrý pocit. A spomínate teda, robíte niekoľko mesiacov, robíte svoje základnej škole, sú na to podmienky? Ja by som chcela len doplniť, ešte kolegyňu spomínala, že problém je s disciplínou, ale práve teraz sa mi aj položili otázku. Problém je troška aj časové to uskladniť, lebo máme tu deti aj z nižších ročníkov, aj z vyšších ročníkov, robíme 2 zmeny. Takže trošku je to ťažšie uskladniť ten čas. A potom máme deti, čo sú zapojené aj v druhých voľných aktivitách, tak to je najväčší problém. No, možno keď by bolo také malé divadlo a trochu väčšie. A 2 skupiny, môžeš povedať. A máme to už aj na pláne, tak uvidíme na rok, ako bude. Teda čo pre vás znamená práca s deťmi? Veľká česť je spolupracovať s týmito 7 deťmi. A som taká veľmi šťastná, že vidím chtivosť, ochotu a veľkú usilovnosť, ktorú prejavujú na skúškach,
nikdy nie sú ustatí, nikdy nemám problém, že si nenájdu pre skúšku čas a dúfam, že pristanú aj do budúca ešte so mňou spolupracovať. Čo to pre vás znamená vidieť taký záujem u našich detí o divadlo? Znamená to pre mňa takú tému na rozmýšľanie, prečo v tomto veku deti baví hrať divadelné predstavenie a prečo sa o takých pár rokov herci začnú osýpať a je veľmi, ale veľmi ťažko nájsť herca, ktorý by si zahral v dospelom predstavení. A kde sa najlepšie robilo? No, najviac... Najlepšie sa mi pracovalo vlastne v Šíde, ale to len preto, lebo som ich aj učiteľkou v škole. Takže s tými deťmi najlepšie sa poznáme, čiže aj ja ich, aj oni mňa a proste dokonale si rozumieme. A znovu aj z tej druhej strany, aj s deťmi v Binguli a v Novom Sade je zaujímavé z tej strany, že sa práve teraz zoznamujeme. Takže jedno aj druhé má také svoje čaro. Všetko má svoje čaro, keď je v divadle. Prečo práve robíš v divadle s deťmi? Pretože tá odmena detského šťastia, keď oni dobre vystúpia a pritom, aj keď sa nachádzame tu na festivale a dostanú ten nejaký papier, tú diplomu, proste ten úsmev na detskej tvári proste, neviem, je... vzácnejšie od hádom všetkých peňazí na svete, keď vidíme, že sme naozaj urobili niečo dobré, že sme obšťastnili tie deti. V divadelnej krajine tohto roku hodne malých, ale v skutku veľkých hercov z 24 súborov. Vlastne je to možno, že aj rekordná doteraz prehliadka, vlastne 24 predstavenia, 22 súťažné a dve hostujúce, vlastne otváraca a zatváraca, hostia zo Slovenska, z Púchova, vyše 650 účastníkov na prehliadky. Proste možno, že doteraz aj najnáročnejší festival, ktorý Stará Pazova organizuje. Nazdáme sa, že sa nám podarí. K tomu sprievodné podujatia sa organizované tak, že by po každom predstavení bolo divadielko vonku a každé dieťa si samé zvolí, či to bude hľadeť, či nie, či mu treba pauza trochu, že by si zdýchol alebo vysleduje aj to predstavenie. Ale proste snažili sme sa, že by v každom momente pre tie deti bolo niečo zorganizované, že by vždy mali kde nejakú zaujímavosť, že by sa nerozbehali po Pazove, po parku, po nejakých uličkách, že by sme dbali vždy, že by boli tu. Tiež to, čo musím povedať, že sa v organizácii zapojila pomoc máme, znamená aj z milícii, aj z hasičkej služby, z domu zdravia, ktorí sú tu v dispozícii v každom prípade, akže niečo bude treba. Myslím si, že doteraz niečo najväčšie, čo bolo. Pazova je už mesiac dní divadlovým centrom, zohľadom, že sme mali teraz festival pre dospelých, teraz je pre mladších, všetky tri základné školy sú zorganizované, znamená aj dve srbské školy, aj naša Čmelíková. Všetci žijú s týmto festivalom, zohľadom, že je tu 22 roky, znamená pre Pazovu je to veľká česť, že máme tu možnosť. Vždy sa tešíme privítať si súbory z celej Vojvodiny, tiež aj zo Slovenska. A vlastne sme vedomi toho, že sú tu tie divadelné začiatky. Znamená, že všetky naši budúci herci, tí, ktorí vymenia všetkých nás, dospelých, stade to začali. A je to pekne vedieť. Výkony na tohtoročnej prehliadke trikrát sleduje porota v zložení Alexander Bako, Miroslav Fábri a Zuzana Tárnociová. Prehliadka prebieha práve tak, ako čo sme očakávali. Veľa divadelných predstavení, veľa detí, veľa učiteľov. Pekné sú predstavenia, rôznorodé. Dneska doteraz, čo sme videli, to boli všetko detské predstavenia. Jedno predstavenie bolo iba podľa Šajakovej poviedky, ako predstavenia, ktoré by mohli hrať aj dospeli. Ale veľmi pekne deti hrajú. Potenciále učitelia, profesori, režiséri majú, aby nacvičovali divadelné predstavenia. Ja viem už teraz, že nám nebude ľahko čo to odsledovať, 24 predstavenia, ale potom aj vyhodnotiť, na čím si to všetko aj popamätať. Preto si píšeme, snímame, rozmýšľame, rozhovory robíme s režisérmi po predstaveniach, aby sme boli objektívni, aby sme povedali to, čo sa má povedať o predstaveniach a pravda, že aj vyhodnotili tak, ako si kto zaslúži. Moderátori,
Monika Necpálová spolu so staropazovskými hercami Rankou Lepšanovičovou a Vladimírom Verešom zabávajú deti medzi predstaveniami. Repertoár, pokiaľ ide o detské divadelné predstavenia, tak najvďačnejším sú nejaké klasické tradičné ľudové rozprávky, ale veľmi vďačné sú aj autorské hry, ktoré vznikajú. Ja popravde mám momentálne trošku väčší prehľad o tých hrách, ktoré vznikajú pre deti tu vo Vojvodine, ako o tých, ktoré vznikajú na Slovensku. A vďaka tomu viem, že nájdu sa tu autori, ktorí môžu, vedia a chcú písať pre deti a možno aj s nimi treba spolupracovať a hoci krátke scénky vytvárať pre tie detské divadielka. To je veľmi vďačné, lebo sa vlastne spája potom literatúra a divadlo. Deti sú deti bez ohľadu na to, kde sa nachádzajú a vlastne na nás je takisto, že je jedno kde, že ako ich zapojíme, koľko príležitostí im dáme a či im dáme tú takú voľnosť a slobodu, aby oni same tvorili, aby to nebolo o tom, čo my chceme v divadle, ale aby sme vlastne podporili nejaký ich autorský potenciál, tú ich hereckú tvorbu. To znamená, možno trošku ich motivovať, a tak ako to robia mnohé učiteľky a učitelia v školách alebo v umeleckých združeniach tu vo Vojvodine. Čiže pokiaľ tie príležitosti majú oni vytvorené a niekto sa im naozaj chce venovať a zároveň dáva tu im hlavne priestor na ich tvorbu, tak potom naozaj môžu vyrastať z nich šikovní herci, režiséri do budúcna. Určite tu je tá dobrá pôda. Ďakujem pekne. A pozdravujeme. A my pozdravujeme z Pazovy. Malí veľkí tanečníci pred týždňom dokázali, že sú úspešní. Mladšia tanečná skupina Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka získala bronzový a staršia strieborný diplom na 54. hudobnom festivale detí Vojvodiny v Bačskej Topole. Malí veľkí tanečníci dokázali aj, že kultúra nepozná hranice a že aj oni vedia pestovať a zachovávať svoje ľudové tance a piesne. Poďme teda na medzinárodný folklórny festival Roztancovaná mladosť. Folklórny súbor Červené jablúčko zo slovenského mesta Rovinka pobudol v Starej Pazove po druhý krát. Pred dvoma rokmi bol hosťom základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a podal celovečerný koncert v Starej Pazove. Tentokrát títo malí tanečníci prišli na festival Roztancovaná mladosť v Novej Pazove. My sme nesmierne spokojní s týmto festivalom, aj s tým pozvaním, aj vôbec všetko, čo nám oni splnili, tie naše podmienky, ktoré sme chceli, nadovšetko splnili sme spokojní. Deti sú veľmi radi, majú na čo spomínať a ja si myslím, že aj do budúcnosti, hlavne aj rodičia, ktorí teraz sú s nami a vidia, že ten festival je o niečom inom, nie len drina v škole a v súbore, ale je to aj taká akože zábava a potom poučenie, že deti idú za to, že krásne tancujú, idú na festival, že si to zaslúžia. A je to taká ako tradícia, ktorá by sa mala trošku aj ohľad... Ja by som chcela tak apelovať na rodičov, aby nám držali palce s tými detičkami, pretože keď oni budú na nich apelovať viac, tak my budeme mať tak krásne zážitky. Naozaj to im verím, že budeme mať úžasné s tými deťmi. Keď ste boli prvýkrát v Srbsku, boli ste v Starej Pazove, tam ste mali vystúpenie, teraz ste vlastne ubytovaní u tých starých známych a vystupujete v inom meste, v inom prostredí. Jednoducho, aké sú tu dojmy, či ste boli prekvapení, alebo mali možno aj strach z toho vystúpenia na tomto festivale? Viete čo, ani strach nie, lebo my to už tak poznáme. A tie rodiny, ktoré nás ubytovávali aj predminulý rok, ono to je ako naozaj naša rodina. Oni sú úplne ako naši. No sú to naši, my ich poznáme, sme radi a sú úžasní. Starajú sa o nás, varia nám, pečú nám. Deti jedia ako nikdy. Tak sme šťastní, že nás pozvali. A oni na oplátku prídu 12. septembra k nám na Deň obce do Rovinky. My sme ich pozvali súbor odtiaľto z Pazovej.
Hostia zo Slovenska vystúpili na festivale v prvý večer, tiež aj v druhý festivalový deň, ktorý sa začal z defilé všetkých súborov a oni sa zdali byť najveselší. Bola si v Starej Pazove, teraz si tancovala v Novej, tak mi povedz, či sa ti tu páči, alebo ako je? Mne sa tu páči. Ona je tu aj s ockom, však? Áno, ja som tu aj s ockom. A s ockom som tu bola aj minule. A čo sa ti tak páči tu? No, mne sa páči, že nás tak pekne ubytovali. A voláš sa? Inka. Tu na je aj Simonka. Koľko máš rokov? 6,5. A povieš mi ty, ako sa ti páči u nás? Dobre je tu a najradšej by som tu zostala ešte rok. A čo je to také krásne tu? Najviac sa mi páčia moji spolubývajúci a jak nás krásne ubytovali. Ale okrem toho, že ste tancovali, vy ste mali aj také nejaké výlety. Kto mi porozpráva, kde ste boli a čo ste videli? Boli sme na takom futbalovom ihrisku. Bola sa Marakana. Aké je to ihrisko? Veľké a veľmi pekné. A ty sa voláš? Hanka Polcová. A čo ste aj v Pazove, ste niečo obzerali? Kde vás viedli? Pozerali sme tam aj také, že kde cvičia a pozerali sme aj vonku, aké majú veľké ihrisko. Povedz mi, ako sa tebe páči? Super. Čo je také super a čo najviac? No, páči sa mi, ako chodíme na výlet. No. Tak o tých výletoch, kde si všetko bola v Srbsku? To si musím ešte spomenúť. A ako bolo, keď ste tancovali na tomto tu javisku v tejto sále? Mali ste trému? No, dobre to dopadlo. Členovia folklórneho súboru Červené jablčko mali počas tohto pobytu v našej krajine aj výlet do Belehradu na futbalové ihrisko Marakana, odkiaľ tiež majú pekné zážitky. Zažili sme veľa, boli sme sa pozrieť do škôl a do škôlky a všetci nás úplne milo privítali, hlavne tí učitelia, a ukázali nám, že jak sa tu učia a všeliak, a aj nás privítali, že nám dali jedenie, niečo na pohostenie, ukázali nám, jak sa tam učia a no, porozprávali, že aké to tu je. Vy ste boli aj v Belehrade? Áno, boli sme tam na štadióne a tam sme tiež získali mnoho informácií o tom, že jak veľký je, že kedy bol postavený, že bol zničený a tak podobne. A voláš sa? Ja sa volám Paťo. Zaoberáš sa možno aj športom, okrem toho, že tancuješ? No, ja tancujem a ešte jazdím na koňoch. Sú to veľmi milí, ako tí Pazovčania, aj takí kamarátsky, a všimli sme si, že to je iné ako na Slovensku, že sa všetci kamarátia spolu, a na Slovensku niektorí proste také skupinky sú tam a ohovárajú sa, a tuto proste není, a veľmi sa nám to páči, ako takí iní sú tu tí ľudia, no. Teda vy ste sa prakticky vrátili k svojim starým známym, lebo oni boli raz u vás, potom ste vy boli u nich, tak? No, áno, boli u nás a milí sú veľmi. A povedz mi ešte o tých zážitkoch, a čo si vlastne všetko videla a dozvedela sa počas pobytu u nás, čiže v Belehrade? No, boli sme na tom štadióne a tam sme ako sa dozvedeli o tých trofejoch, čo tam povyhrávali, a zaujímavé to bolo a tak. V ľudovej piesni sa spieva, že červené jablčko vo vašku mám, koho rada vidím, tomu ho dám. Po tomto hosťovaní a pozvaní pazovského detského súboru do Rovinky možno povedať, že oba súbory dostali dobrých kamarátov, s ktorými sa radi znovu stretnú a darujú jedny druhým ďalšie vystúpenia, ale aj spomienky. Pred týždňom sa v Hloženoch uskutočnil 45. folklórny festival Tancuj, tancuj. Pazovčania obsadili druhé miesto, teda folklórny súbor Klasy získal toto ocenenie, a ako na festivale bolo, o tom v pokračovaní dnešného vysielania. Pred slavnostným otvorením tohto ročného festivalu prvý na svoje si prišli priaznivci ľudovej hudby a spevu.
Podľa rozhodnutia poroty hodnotiacej výkon orchestrov a speváckých skupín najkrajšie zahrali členovia ľudového orchestra skôs Tietvan z Vojlovice. Druhú cenu udelili Šafárikovcom a tretiu orchestru Domu kultúry Michala Babinku Spadiny. Keď ide o spev, prvú cenu si odniesli členky dievčenskej speváckej skupiny KOS Jednota z Ložian. Druhé miesto obsadili členky ženskej speváckej skupiny KIS Kisáč a tretia dievčenská spevácka skupina z Janušíka. Vedúci orchestrov a speváckých skupín tohto ročný koncert hodnotili takto. Máme tradične zopár súborov, ktoré tradične dobre spievajú, aj dobre robia aj hudobné zložky, aj speváckých zložkách. Takže tu sa Janušik, Hložany, Nový Sad, Vojlovica, normálne tu je dobrá aj Kovačica, Hadina, Hajdušica. Už sú štandardné také skupiny, veľmi kvalitné, ako čo sú, povedzme, Banát, nech poviem, Kovačica, Padina, Janošik, vždy prichádzajú veľmi kvalitní. Veľmi kvalitná skupina je Vojlovická, ktorá má aj veľmi kvalitný orchester. Ja som pozeral iba prvých 7 výkonov, videl som, že sú všetky kvalitné a dúfam, že aj naši sa predstavia pravom svetle, ako čo bolo na generálnej skúške, že tak bude aj teraz. Pred slavnostným otvorením festivalu Pestrosť slovenského vojvodinského folklóru aj tohto roku dočaril sprievod folklórnych súborov ulicami Hložian. Ako sa vám pozdáva defilé tanečných súborov? Páči sa mi, ako je každý rok, podobne vždy, skoro je isté, ale pekne tu znovu a znovu vidieť. A veľmi sa nám páči, všetci pekne robia, ale Hložani sa naj, za to, že sa našli. Tebe Hložani a mne Kisáčania. Kisáčanka sa najkrajšie, aj najpeknejší, aj najkrajšie hrajú. Po slavnostnom defile účastníkov nasledovalo otvorenie festivalu. Ako vlanejší laureáti, festivalovú vlajku zodvihli členovia folklórneho súboru Šafárik z Nového Sadu. Vystúpenia tanečných skupín boli rozdelené do dvoch častí. V prvej časti vystúpilo 11 folklórnych súborov a druhej 12. Tohto roku sme prišli senka do Hložiem s folklórom pod názvom Okolo medového srdiečka. Koreografiu sme robili voľakých asi mesia dní. Robil ju Ivan Slávik, my sme ju dokonali a to ste už teraz videli, ako sme otancovali. Ste spokojní s vystúpením? No, celkom sme spokojní. Myslím, že to bolo celkom ako takej našej úrovni, ako čo my môžeme dať, takže celkom sme spokojní. Nacvičovali sme asi 5 mesiaci všetko. Máme tance, keď som išol, to bola prvá skupina, oni účastovali v prvej časti, čak máme 6 párov, 12 účastníkov. Aj tú choreografiu postavila Martina Kukučková z Boliovec taktiež. A za staršiu skupinu choreografiu postavila Alžbeta Kukučková a má názov Ľedačina Ľeda. Tak, tu máme taktiež 16 účastníkov. Tohto roku folklórny súbor Vreteno z Kisáču vystúpi so štýlizovaným tancom Kisáčania na tanci. A tak, znamená, taká štýlizovaná choreografia trvá 6 minút, pripravená. Ako dlho ste sa pripravovali? Pa tanec, pa taký veľký 2-3 mesiace sme pripravovali, znamená, voľadze od marca sme začali a teraz vyvrcholili čak. Pomene dlho aj vystúpite, teda čo očakávate od tohto ročného vystúpenia? Neočakávame nič, inak pravdu poviem, myslím, tu sme, inak ukážeme, že robíme, fungujeme. Znamená ďakovať Bohu, deti jesto, ktorí budú tancovať aj ďalej a
tak sa vidí, že robíme. I keď sa tohto ročného podujatia zúčastnilo menej folklórnych súborov ako v lani, s výkonom tanečníkov na javisku odborná porota bola spokojná. To, čo sme dnes videli, myslím si, že môžeme byť veľmi spokojní. Sú to skvelé výstupy, je veľa mladých tanečníkov a zo pár už takých vytrvalých súborov, ktoré pestujú slovenský folklór, sa aj dnes dokázali a boli na veľmi vysokej úrovni. Najúspešnejším na tohto ročnom festivale udelili ceny Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Prvou cenou sa ovenčili hostitelia, členovia folklórneho súboru Jednota. Druhý boli Staropazovčania, folklórny súbor Klasy a tretiu cenu si domov odniesli Janošičania. Slovo má bezkonečnú moc. Podobne ako aj pieseň a tanec, ktoré sa dedia z generácie na generáciu. Všetko to v jednej osobe je opravdové bohatstvo. Teda tvoriví ľudia sú tu medzi nami. A keď sú k tomu aj mladí, je to opravdová radosť a bohatstvo. Zomrela pravda a poézia s tvárou v závoji. Aj v najlacnejšom slove veje čierny flór. Predbiehajú sa ako divé, ktoré skôr údesnú ranu sveta zahojí. Ono sa ľahko povieži, no slovo ozaj málo zaváži, ba takmer nič. Len povedz, ži a ver! Noc, jednoznačná ako revolvera, celá pravda v jednom náboji. Už obzerá ťa močanivá tma. Cynickým okom lunici ťa skúma okrúhlym ako Judášova suma. Ešte je nemá. Ale už ťa má. A ticho chodí po uliciach strach, ba aj strach, ako by sa trocha bál, či predĺžujúc hrôzu iba vyčkáva. Ach, demokracia je krvavá. Ten starý žongler slabý je a zabíjaný zabije. Páľ. Dve hrdličky v piesku manéže, kvetie nôž, ktorý zareže. Páľ, úbohý anjel sa k spánku uložila vtáčiu hlavu, kryl pod krídla. Páľ, krváca meso z podrezaných žíl, vôňa vencov a vôňa kadidla. Páľ, do milencov popol lásky budím ľahučky. Páľ, lesklé oči detskej horúčky, prsty katedrál, znamenia putujúce po nebi, označujúce Boha, čo sa zdráha. Páľ, do dverí sunula sa noha vraha, páľ, horí rieka, zeme guľa piští ako brok, fontána hlúpost rieka, do výšok, páľ, do človeka! Pán generál, niet hodín, ktoré by ukázali veľkosť nášho času. Aj oči svoh blednú od úžasu. Dnes ukrižovali sme zasa 1000 Kristov odrazu, asepticky, čisto, podľa rozkazu. No generál sám je Boh. Sám so sebou partiu šachu hrá, miesto slov len mávne rukou na zajtra. A dodá, nemusia ma milovať, kým sa boja. Buď vôľa mňa. Mat.
Bola to báseň Slovo Miroslava Válka, ktorú na republikovej súťaži zarecitovala Ema Kočišová a obsadila štvrté miesto. Ema, môžeš nám povedať najprv tvoje dojmy z tohto ročnej súťaži? Moje dojmy sú naozaj pekné. Aj hrdá som na seba, lebo som tentokrát prvý raz vystupovala v najstaršom zraste. A naozaj som hrdá na seba, že som získala štvrté miesto. Báseň, ktorú si recitovala, nie je ani najmenej ľahká. Ako si ju zdolala? Je to celkom niečo iné, čo si doteraz recitovala? Áno, to je niečo celkom iné. Pomohla mi mama dosť, naozaj. Dávala mi príklady, ktoré by mi mohli viac priblížiť tú báseň. A myslím, že je naozaj lepšie, že robím s mamou, lebo ma viacej pozná, môže mi viac priblížiť tú báseň. Na všelijaké spôsoby však. Ktorá ti vlastne báseň z týchto troch, lebo si tri razy za radom bola na republikovej súťaži, ktoré z tých troch básni ti možno tak prirástli k srdcu a možno by si ich aj o polnoci vedela zarecitovať? To sú asi všetky tri. Aj naozaj sa mi všetky tri páčia. Aj myslím, že mi ležia naozaj. Aj neviem, to naozaj sa mi páčia všetky tri. Myslím, že sme si dobre vybrali. Dobrý výber je veľmi dôležitý však. Áno. A vytrvalá práca. Koľko ste pracovali tohto roku? Tohto roku sme naozaj dosť pracovali, lebo ako čo som povedala, to je niečo nové pre mňa. Aj bolo na čím viac skúšania tej básni. Myslím, že sme možno aj doteraz najviac pracovali na nej, lebo je dosť ťažká. Čo to bude o rok? Už máš niečo v pláne? Neviem ešte. Ale recitovať asi budeš pokračovať. Budem. Čo ťa to k recitovaniu láka? Neviem, páči sa mi to, že môžem ukázať ľuďom, to jest priblížiť tú báseň, aj aby ľudia mohli cítiť tú báseň. Aj naozaj sa mi páči to, aj myslím, že mi to leží. Tí, čo píšu básne alebo básnici, hovoria, že nie je ľahko napísať báseň. Prej potrebné je, aby ho kopla múza. Či je potrebné niečo aj pedagógom, aby pripravili recitátorov a aby to, čo básnik napísal, vedeli tak urobiť, aby to pochopili aj tí, ktorí počúvajú? Veľa faktorov vplýva na to, keď pedagóg vyberá báseň. A najpodstatnejšie je, aby si poznal dieťa, s ktorým robí. Preto je to veľmi dôležitá sústavná práca. Proste sledovať ten rast toho recitátora, aby sme vedeli, čo mu môžeme ponúknuť a akú báseň by zdolal eventuálne. Rozhodne, že tu trošku urobí aj ten subjektívny faktor, ku ktorým básňam eventuálne cítime nejaké náklonnosti, alebo ktorá báseň by možno v určitej si dobe, ako čo je povedzme si tohto ročná báseň, myslím, že je trefná na túto dobu, ktorá by teda báseň si našla správnych poslucháčov. Aj pri tohto ročnej básni, teda pri tohto ročnej básni, najviac som našla tu nejakú aktualitu. Inak hodí sa hádam na každú dobu, ale v každom prípade tohto roku sme ju tak veľa ako aj Ema a ja hádam najlepšie pocítili a proste keď sme ju prečítali, vedeli sme, že je to možno to, čo tohto roku chceme povedať cez túto báseň. Inak mali sme viacero básni, akože zišli do nejakej konkurencie, ak sa tak môžem vyjadriť. Ale výber padol práve na Válkovo slovo, teda úryvok z básne Slovo. Áno, všimla som si aj jeden iný, ktorý
by možno tiež bol trefný v dnešnú dobu, ale o tom potom venujeme sa básňom inokedy. Tentokrát by sme sa chceli venovať pravda, že príprave recitátorov. Vypočuli sme si, že najdôležitejšia by sa zvolila dobrá báseň, tá, ktorú pocíti aj pedagóg, aj recitátor, a potom tá vytrvalá práca však. Teda predovšetkým recitátor. Pedagóg môže pochopiť, ale to neznamená, že ju aj recitátor zvládne. Ale hovorím, keď je tá práca sústavná, keď ten recitátor rastie v práci, tak potom pedagóg už vie, čo môže asi ponúknuť tomu recitátorovi. Vytrvalá práca v každom prípade, zrozumiteľnosť veľmi podstatná, bez tej by hádam ani úspechy neboli. A v každom prípade treba robiť, treba čítať a treba hovoriť. Treba hovoriť, aby tá výslovnosť potom bola, ako sa patrí, aby proste, no, všetky tie faktory boli zaokrúžené a aby ten výsledok bol, aký by mal byť. Ťažko je pracovať s vlastnou dcérou. Má to aj svoje prednosti, má to aj svoje niekedy nedostatky, lebo máme sa ľahšie môže povedať nie, ako povedzme si učiteľovi nejakému alebo inému pedagógovi. Ale za to na druhej strane naozaj robíme len, keď sa nám robí. Ale ja si myslím vlastne, nerobila som toľko s cudzími deťmi, akože s inými. Mala som príležitosť, ale nie v takej miere ako s vlastnými. A zvlášť vidím iba tie prednosti, lebo proste tak, ako ich sledujem v súkromnom živote, sledujem ich aj v tomto živote, nejakom recitátorskom, ak sa tak môžem vyjadriť, a potom naozaj vieme sa nájsť proste aj, čo by to bolo najlepšie za ňu ako recitátorku. A úspechy potom nevystanú, aj tohto roku republiková súťaž, ako by sa mohla ohodnotiť? Veľmi kvalitná. V dospelom veku veľmi kvalitná recitátorská skupina, tých dospelých recitátorov, čo je hádam aj zrozumiteľné, ne, všetci oni rastú, a potom už do tej dospelej skupiny, keď dorastú, naozaj veľmi veľa kvalitných recitátorov. O to myslím, že potom aj jej úspech hodnotnejší na tejto súťaži. A jediné, čo môžem pripomenúť, že menej bolo recitátorov v jazyku nacionálnych menšín, ak sa nemýlim, iba dvaja v tej kvetnici. Teda vypočuli sme si, ako to bolo na republikovej súťaži recitátorov. No, už je za nami aj festival Tancuj, tancuj, ďalšie prehliadky, súťaže. Hovorím to z toho dôvodu, že Ema Kočišová má blízko aj k tancu, aj k spevu. Ako sa tá láska zrodila? No myslím si, že taktiež možno preto, že aj ocko aj mama tančili a taktiež aj sestra. Tak som aj začala tancovať, sestra ma volala, aby som išla s ňou na skúšku, a to sa mi zapáčilo a odtedy tancujem. To znamená od malých nôh, či nie? No, v 6. roku som začala tancovať, 6 rokov. 6 rokov, je to už viac ako 10 rokov tanci, no, či tak? Áno. A keď ide o spev? No, teraz už menej spievam, ale aj to sa mi naozaj páči, ale nejako možno viac seba nachádzam v tom tanci a v recitovaní. Uh-huh. A čo je to, čo ťa k tancu a k recitovaniu tak láka? K tancu možno najviac aj tí dobrí ľudia, ktorí sa tam nachádzajú, a tá dobrá atmosféra a tá láska vôbec, ktorá sa cíti, keď tancujeme. Uh-huh. A podobne aj k recitovaniu, tak? No. No, už som na začiatku spomenula, že za nami je festival Tancuj, tancuj. Tančila si aj ty. Aké sú nejaké tvoje dojmy z toho festivalu? Boli nám z Česka hostia, takže sme dosť boli unavení už ten deň, ale páčilo sa mi, aj naozaj sú pekné dojmy stáť taktiež. Bola to tvoja prvá účasť na Tancuj, tancuj? Druhá. Uh-huh.
Znamená, aj naďalej budeš pokračovať v tanci, v speve, v recitovaní? Budem. Záverom tejto časti relácie venujeme sa podnikaniu. Dozviete sa, ako spojiť osožné s užitočným. Ako na to? Otázka je, ktorú si kladú početní nezamestnaní. Prácu dnes ťažko nájsť. A začať nejaký svoj vlastný biznis, to je náročné. Práve na takýto krok rozhodli sa v rodine Hudecovej. 1. júnový deň otvorili špecializovanú predajňu na predaj mesiarských prístrojov tak pre domácnosti, ako pre profesionálnych mesiarov. Pretože môj manžel sa dlho rokov zaoberá s predajňou mesiarských strojov pre veľké objekty a veľa ľudí sa mu pritom pýtalo o menšie stroje, tak sme sa my rozhodli, aby sme tie menšie stroje dali do jednej predajni, kde ľuďom bude nablízko a vždy dostupné, aby prišli si niečo zbaviť, čo im je potrebné. Ohľadom, že je to takýto kraj, kde sa ľudia zaoberajú výrobou mesiarských tých produktov rôznych, a ako amatérsky, tak aj profesionálne. Takže tu si môžu všetko pre tie svoje potreby nájsť. Od tých drobných strojov, typa miešačiek rôznych kapacít, do týchto náražkov, ktoré robia klobasy, tevapy, tiež rezačky pre mletie mesa a sušiarne pre finalizáciu tých výrobkov mesiarských, tiež aj druhé rôzne toto náradie, nože, záčiny a všelijaké druhé tieto pomôcky pre jednu aj domácnosť, aj mesiarský obchod, alebo také niečo. Otvárate práve počas letného obdobia, keď zakaľačky nie sú. Prečo? Pa je preto, aby si ľudia proste zvykli na takú jednu predajňu, lebo v okolí takéto predajne nie je to. Viete, to tak my presne aj tak hľadili voľako, že by to bolo letné obdobie, aby do jeseni ľudia videli, kde sa my nachádzame, aby prišli sa opýtať, čo ich zaujíma, možno aj my videli, čo ešte im treba niečo. Aj tak, to je jeden od dôvodov, prečo v lete. Boli ste nezamestnaná a do tejto predajne ste vložili vlastné prostriedky alebo možno aj z nejakého programu? Pa viete čo, toto je všetko z nášho, bez pomoci služby nacionálnej, a takže hádam, to pôjde na dobre. No. Nazdávame sa, že tak aj bude. Čo by ste napríklad odporúčali zákazníkom pre jednu domácnosť, čo je to také nevyhnutné? Pa nevyhnutné pre každú domácnosť je dobrý nôž. A my máme tie dikové, to sú nemecké nože, veľmi kvalitné, rôznych dimenzií, aj pre rôzne potreby. Tiež tu sú začiny, ktoré my v domácnosti tiež vždy používame, soľ, to je pre jednu domácnosť tak a proste nevyhnutné. V predajni ponúkajú bohatý výber výrobkov, ktoré sa používajú v celej Európe a nových zákazníkov chcú prilákať aj cenami, ale predovšetkým kvalitou. Obchod sa nachádza v Čmelíkovej ulici a dobre je zásobený. Buďte však činiteľmi slova a nie len poslucháčmi. Citátom z tohto ročného exámenu zavedieme vás do našej druhej náboženskej časti. Nasleduje Hrad prepevný a v ňom trochu viacej o exámene. Žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a Simeona Radnického, kde Anna Kišová katechétka prednáša práve náboženstvo, pripravili program pre svojich rodičov. No to, čo je možno zaujímavé, keď ide o náboženstvo, je ako deťom priblížiť Božie slovo. Tak na hodine si rozprávame príbehy zo starej a z novej zmluvy.
znamená, učíme sa modliť a vlastne pripomíname si, čítame si to Božie slovo a na ten spôsob najviacej tiež spievame piesne, znamená aj cez piesne vyjadrujeme tú svoju vieru a učíme sa nejaké nové veci. Spolu na náboženstvo chodieva, počúva teda, môžem povedať, tento voliteľný predmet, tak? Okolo 120 detí. Sú to deti rôznych vekových skupín. Ako pracujete s nimi? No tak vlastne sú to teda všetky deti na základnej škole od 1. po 8. ročník, ktoré chodia na náboženstvo. A závisí to od toho veku, znamená ten prístup je rôzny. Keď ide o tieto menšie deti, s nimi samozrejme, že viacej spievame, viacej cez nejaké hry a tak cez nejaké možno filmy, občas si pozrieme nejaký film, keď spracujeme nejakú tému, alebo si pustíme len nejaký inzert ako z nejakého filmu, aby sme si priblížili nejaký príbeh biblický. A s týmito staršími už menej spievame, trošku možno, nech tak poviem, na vyššej úrovni, alebo ideme možno do nejakej hĺbky, do detailov, viacej diskutujeme možno na hodine a tak. Sú deti pripravené aj na takú diskusiu? No, pripravené sú aj tieto menšie, aj oni chcú diskutovať. Takže sú, oni vážne rozmýšľajú o tých otázkach, takže majú aj otázky, aj majú už aj budujú svoje nejaké samozrejme stavy o tých veciach, najmä už vo vyšších ročníkoch aj, takže hlavne chcú, teraz samozrejme závisí od konkrétnych detí alebo skupín, ale všeobecne majú radi diskusie. Bolo toľko vecí v živote, o ktoré sme sa obávali, ba niekedy
sme sa ich aj báli. A nebolo potrebné. Mali sme žiť, napísal Ivo Andrič. Nemajte starosti, všetko bude tak, ako má byť. Využite každú chvíľu nového dňa na najlepší možný spôsob. A nezabudnite byť s nami aj o týždeň. My sa na stretnutie s vami tešíme. Dovidenia a všetko dobré.